Tak, ahojte v dnešnom videu. No a dnešný beh teda mám zhruba na hodinku 15. Akože mal som celkom super spánok dnes, takže som celkom dobre zregenerovaný, aj keď som tento týždeň mal aj ťažšie tréningy, ale cítim sa celkom super dnes. No a dnešný beh mám teda na hodinku 15, je to niekde na úrovni aerobného prahu a potom v záverečnej pol hodinke, tuším, alebo 20 minútovke, tam sú nejaké 60 sekundové šprintíky, čiže niekde na úrovni thresholdu, takže v podstate tam budú nejaké také tempovejšie úseky. Myslím, že je to, že minúta v tempe a 2 minútky potom pauza a medziklus, takže zoberiem vás dnes teda na tento beh so mnou, no a ja už som celkom hladný, tak idem sa naraňajkovať. Takže na raňajky mám dnes vianočku, lebo som mal chuť na niečo sladké s čučoriedkami, ešte si dám k tomu banán a pôjdem si spraviť aj proteín, nech príjmem dostatok bielkovín. Tak idem sa konečne nájsť, lebo som hladný ako vlk, máme skoro 9 hodín, takže idem sa naraňajkovať a potom tak okolo 10. začnem silovým tréningom a budem pokračovať pred obedom, teda behom. No a vitamínové ráno, tak idem si spraviť proteín od Vivo Life. Potom pred cvičením si dám tento Absolut. A každé ráno užívam ešte nejaké veci, čo tu mám. Konkrétne si dávam Loaded, to sú vitamíny od For Endurance, v podstate akože sú tam vitamíny úplne všetky, sú tam Bčka, železo a tak ďalej. No a každé ráno na lačno N-acetyl si dávam a tento imunizer na imunitu, to obsahuje prírodné extrakty zo zázvoru a neviem čo všetkého, takže to je nejaká moja vitamínová zbierka. No ja si zaurobím tento proteín. Thank you.
No tak ja mám docvičené, bolo to nejakých 45 minút. A teraz rovno sa idem obliec a idem odbehať dnešný tréning. Tak poďte so mnou, zoberiem vás na beh. Tak ja mám odbehané, ale teda mám dve podstatné zistenia, ktoré som si dnes uvedomil pri behu. A prvým z nich je teda, že silový tréning som odcvičil fakt dobre, lebo som to v podstate cítil aj na nohách, hip flexory a hamstringy. A druhým zistením je, že musím proste veľa trénovať, aby som po bicykli nemal šľahané hamstringy, pretože po cvičení som ich teda dnes mal neskutočne. Proste úplne som to cítil, úplne boli rozšľahané. No a to druhé zistenie je teda to, že bežať na takto rozšľahaných hamstringoch vôbec, ale fakt, že vôbec nie je sranda. A som veľmi rád, že som odcvičil ten silový tréning pred behom a nie až po ňom, pretože bola to veľmi cenná skúška zistiť niečo takéto pre mňa. No ako v prvom rade si poďme dať sprchu, pretože som dosť potený. A potom si poďme dať ako rodina obed. No a po obede sa chystám, koľko máme? Jedna hodinka. No, chystám sa si na také dve hodinky popracovať. A potom máme v pláne ísť sa prejsť do mesta. Asi pôjdeme na kávu, do kaviárne. A potom večer ešte skúsim nejaké ďalšie dve hodinky sa povenovať nejakým pracovným úlohám. No a hlavne poriadne zregenerovať, večer ešte yoga, povalcovať lítka, hamstringy, aj stehná a hip flexory. A zajtra ma čaká, myslím, že to mám 2,5 hodiny endurance jazdu na bicykli. Tak v podstate uvidím, aké vonku bude počasie. Neviem, ako má zajtra byť vonku. Ale ak bude v pohode, tak by som to odjazdil vonku, ak nebude nejako extrémne fúkať. A ak nebudú vhodné podmienky, tak to asi odjazdím na Zwifte. Uvidím ešte, ako sa mi bude chcieť. No, tak my ideme obedovať. Čo máš, Luka, dobré? Mm-hmm. Brinzové halušky, trápačky. Ideme na to. Dobrú chuť. Papáš? Teraz po behu si ešte idem urobiť elektrolyty. Používam tieto elektrolyty z Brain Marketu. Sú sladené, myslím, že iba steviou a je to ochutené jablčným inulínom. A chutia fakt skvelo, je to proste prírodné.
tak navečeral som sa. Podal by som, že statočne. Som akože fakt plný. A pôjdem teraz pozerať Test of Miami. Takže som zvedavý na prvý pretek tejto série. No a večera za nami. Ešte večer vypijem teda nejaký proteín. Tak za nejakých 30 minút asi. A zacvičím si jogu a popri tom budem pozerať teda telku. Tak ja som išiel včera spať troška neskôr, lebo asi o 11:00, to bežne tak nechodím, chodívame aj cez víkendy tak okolo 10:00 počas týždňa 21:15, 21:30 najneskôr, ale chcel som si pozrieť ten prvý pretek zo série T100 a úplne, že nechápem, bolo to fakt, že skvelé, vyhral Dan Magnus Ditlev. Ale čo predviedol Sam Long, tak to bolo neskutočné. On vlastne vyplával na poslednom mieste, alebo predposledný. A skončil proste druhý. Na bicykli a na behu sa proste dokázal prepracovať do prvej desiatky a potom prebehol ľudí ako Sam Laidlow a Alistair Brownlee a neviem koho všetkého, že bolo to fakt neskutočné úplne. Proste, že brutálny výkon. Fakt som to pozeral s otvorenými očami do korána aj s otvorenou pusou. Som nechápal, akože fakt úžasný výkon. Klobúk dolu. No a máme teda ráno a idem si dať raňajky, ovsenú kašu s ovocím a s orechami a dnes mám 2,5 hodinky endurance na bicykli, zóna 1 až zóna 3 a mala by taká vytrvalostnejšia jazda, tak v podstate dám si teraz asi iba raňajky a pôjdem to na energii z raňajok, maximálne si dám do fľaše nejaké elektrolity. Nech to viem popíjať počas toho, 2,5 hodinky úplne v pohode zvládnem v takomto setupe, takže poďme na to. Tak, mám odjazdené a takže tieto jazdy 2,5 hodinové na Zwifte, tak to je katastrofa, proste neznášam to, človek je prepotený, prehriatý. Akože ideál to jazdiť vonku, ale proste dneska mi to časovo nevychádzalo, plus akože je tam veterno a nemal som nejakú na to náladu ísť von. Tak som to odjazdil indoor a teraz sprcha, obed a pôjdeme na návštevu.